súčasnej téme ja mám taký zážitok vlastný, že kedysi sme mali v Nižnej Boci chalupu, bez vody, to bolo bez kanalizácie, samozrejme. A mali sme takú drevárničku a pri tej drevárničke bola tá, ten drevený záchod, no kadibúda. Latrina. A ja som, áno, a ja som mal vtedy, som bol po prvej operácie menisku a mal som sadru odtiaľ to hore na stene až po členok. Takže som chodil ako pejrak, no a prišlo to na mňa. Tak som išiel na tú latrínu a chcel som teda urobiť to, čo som urobiť musel, ale zistil som, že nemôžem zavrieť dvere a vlastne to bolo výhľad rovno na námestie, na tú hlavnú cestu, čo tam išla. A pekný výhľad. A krásny výhľad a práve vtedy tam chodil strašne veľa ľudí. Tak som sa tam tak ako postával, až sa mi zdalo, že už nikto nejde, tak som rýchlo vošiel do tej latrína, takto s tou vystretou nohou som urobil, teda čo som mal. A dobre, a večer sme išli na pivo, do krčmy, som sa očuchtal, a keď som otvoril dvere, tak spoza toho výčapného pultu pani krčmárka hovorí, že pán Farkáš, a vy ste tu? A taký človek, bocan, v takej baretke s borovičkou volá, pravda je tu už od včera. Videl som vás, srali ste. Celá krčma. Táto úprimnosť.